Spolupráca s Maruškou bola pre mňa jedno úžasné dobrodružstvo, úžasný zážitok a najlepšia investícia v mojom živote. Táto spolupráca trvala síce len 3 mesiace, ale znamenala pre mňa obrovskú zmenu v mojom živote. Jednak sme sa pozreli na moje bloky. Porozumela som tomu, prečo sa mi deje to, čo sa mi deje. A čo bolo pre mňa najdôležitejšie, uchopila som s ňou moju energiu, uchopila som s ňou moje dary, ktoré som si myslela, že ja vlastne ani nemám a skôr som proti ním bojovala. A vďaka nej som porozumela tomu, o čo ide, prečo je ten dar, aký má zmysel tento môj dar a čo s ním môžem robiť. Pomohla mi uchopiť a pozrieť sa na program, ktorý chcem robiť, na program mentálnej dynamiky a ako to všetko vlastne zapadá do toho, kým som, kým sa chcem stať a čo všetko môžem ľuďom odovzdať a ľudí naučiť a akou zmenou ich môžem previesť. Takže veľmi odporúčam, som veľmi vďačná a ďakujem.